Pesnička. Otázka je, že či potom sme my zle nepochopili aj tie naše rozprávky tradičné, lebo mne sa hneď núka dlhý, široký, bystrozraký, že či to tiež nebolo. No ja si myslím, že to bolo o pipíku. Je dlhý, široký. Každopádne... Ako išli tri pipíky na vandrovku, sa to volá. Nie, to v pôvodnom názve bolo, tak že... Tak ako išlo vajce na vandrovku, je tiež do tej potéry. A že kde je to druhé? No. No. A stretlo druhé. A viete, čo sa hovorí? No. Presaťu sa len o kukurici sníva. Bože môj, kde sme to, ale koľko sme našli možností, no. Že?